Máme tu druhý recept s Kikou. Ahojte. A čo idem robiť? Takú rýchlu paprikovú pomazánku. Poď, ti to. OK, to som tiež nikdy nejedla. Môžeš, Kika, nakrájať na malé kúsky papriku. Rozkaz šéfa. A výhoda tohto receptu je naozaj taká, že sa všetko háže do jednej misky. A čo ty a kuchyňa? Ja milujem tráviť čas v kuchyni a hlavne keď teda mám potom ochutnávačov, že sama pre seba nevarím, ale keď mám ochutnávačov, že vyslovene viem, kto to bude papať, tak s radosťou. A aké jedlo by do teba nikdy nikto nedostal? Držkovú. Ani za nič, jednoducho. Za milión rokov by si to nedostala. A napriek tomu, ty si taká riadna držka. to som. Všetko máme v jednej mix. Všetko máme v jednej mix. Raz, dva, tri. Všetko máme v jednej mix. Všetko máme v jednej miske, tak môžeme mixovať. Tak mixuj. No, pôjdeme chutnať. Tak poď sem s tým. Vynikajúca. Osviežujúca, na leto úplne topka. Tak presne, akurát hovorím, že na leto ideálne. Ak to nemôže k tomu chlebík, zeleninka. Ahojte. Čaute.